Stredná zdravotnícka škola v Lučenci organizovala regionálne kolo celoslovenskej súťaže poskytovanie prvej pomoci. Stala sa tak hostiteľom 9 súťažných tímov zo zdravotníckych škôl Banskobystrického a Žilinského kraja. Toto je podujatie, ktoré organizuje Asociácia stredných zdravotníckych škôl a má to svoj štatút, podľa ktorého organizuje kolo vždy víťaz predošlého ročníka. Domáci si síce prešli jednotlivé stanovištia tiež, no do súťaže sa nezapojili. Ich minuloročné víťazstvo im totiž zaručilo automatický postup do národného kola. Môžem konštatovať naozaj s hrdosťou, že patríme medzi najúspešnejšie stredné školy v rámci Slovenska. To znamená, ani jedno finále nebolo bez našej účasti, takže a máme aj víťazstva, takže naozaj na to môžeme byť hrdí. Na 6 stanovišťach museli súťažiaci zvládnuť rôzne skúšky. Išlo o preverenie teoretických znalostí v teste, ale najmä o modelové situácie, s akými sa bežne zdravotníci či záchranári stretávajú pri svojej práci. Pripravených máme 6 stanovišť, z toho 5 je praktických, kde musia predviesť študenti svoj praktický výkon, to znamená zhodnotiť situáciu, zmapovať, ošetriť poranených s najrôznejšími zraneniami. Stanovištia sú rozdelené podľa určitých situácií, ktoré sú tam namodelované, nastajlované. Máme pekné maskovanie rán, tak naozaj vyzerajú autenticky. Išlo o 2 buchnuté auta do seba, o dopravnú nehodu. Mali sme tam vlastne pneumotorák, čiže poranenie hrudníka. Vnútornú zlomeninu, to bola hralo ju vlastne dievča, ktoré bolo pod autom a mali sme tam tepnové krvácanie. Bolo to úplne prvá naša modelovka dneska, takže sme takí v strese, ale myslím si, že sme to zvládli. Mladí zdravotníci pomáhali aj zraneným študentom, ktorí boli pod vplyvom alkoholu a drog. Nezvládli nával emócií a pri bitke došlo k rezným ranám rozbitou fľašou a ďalším zraneniam. Na iných stanovištiach sa stretli s odrezanými prstami, zásahom elektrickým prúdom či športovými zraneniami. Najťažšie je vpadnúť do tej situácie, ktorá je veľmi podobná tej reálnej situácii, zmapovať tú situáciu, urobiť tie prvotné vyšetrenia, ktoré sú rozhodujúce, určiť tie priority a už potom, keď naskočia na to ošetrovanie, tak ja si myslím, že pekne zvládajú už, keď identifikujú tie samotné poranenia, tak už to ošetrenie zvládajú dobre. Jednotlivé stanovištia a herecké výkony figurantov boli veľmi autentické, čo pridávalo na strese a sťažovalo súťažiacim riešiť celú situáciu s prehľadom. Všetky týmy sa nakoniec so zadanými úlohami popasovali výborne. Na ich zákroky dohliadali okrem učiteľov aj odborníci zo záchranárskej firmy. Falk a Lučeneckej nemocnice. Víťazom súťaže sa stal tým zo zdravotníckej školy vo Zvolene.